Skoro došli. Nastupujeme na túričku. Naším cieľom dnešným je vrchol Rákoň. Ukazuje 2 hodiny 30 z tejto polohy, z aktuálneho bodu Zverovka. Nachádzame sa vo výške 1025 metrov nad morom a ideme do výšky takmer 1900. Takže sa tešíme. Tak začíname túričku. Máme niečo pred 12 hodinou. Času. Túrička nám potrvá od 5 do 7 hodín. Máme 9 až 10 hodín na to, aby sme sa dostali z chaty Zverovka na Ťatliakovú chatu, takže úplná lambada. Ideme takou obklúkou po žltej značke, povieme si potom ďalej, kade presne. Napojili sme sa už na lesnú cestičku, na tzv. Šotolinu. Ideme po veľmi príjemnej cestičke teraz, v týchto chvíľach na začiatku túry. Lataná dolina je na začiatku taká asfaltová. Tak to vyzerá, prevýšenie je úplne jemné, takže zatiaľ nám je do spevu. Je to dobré. Schádzame dole z asfaltovej cesty a vyzerá to tak, že tá je to vedie ďalej žltá. Máme pauzičku, troška sme si vystúpali po tom chodníčku dolinou. Výborný vzduch a Lukáš nám povie, že koľko máme zatiaľ za sebou. Tento kontroluje poctivo. 3,5 km. No, tak čo sme už ubrali. Tak už nás čaká z 900, sme ubrali 250 prevýšenie, takže ešte 650, dobre rátam, 650 ešte. No, tak 1/3 prevýšenia máme z krku a to sme sa ešte veľmi nezapotili. Že Dodo? Či? Už? Už áno. Nachádzame sa na Zadnej Látanej a tu zmeníme smer našej trasy. Nebudeme pokračovať ďalej po žltej, lebo to je taká priamočiarejšia cesta na chatu Zverovku, ale my si dáme takú obchádzku po zelenej, aby sme sa dostali hore na hrebeň na Lúčnu. Takže si to tak troška vytvárame si teraz takú obchádzku, aby sme získali viac kilometrov a väčšie výhľady. Pauzička. Buchoce, srdce, buchoce. Je to ťažký stúpak. Úžasný pohľad. Úžasný pohľad. Odtiaľto z tohto chodníka sme vyšli z lesa. A toto nás tu čakalo. Nádhera, nádhera. Tu si postavím asi zrub. Táto sa už zberá. To je taký zberač. Chce byť prvý. Robí si náskok. Pogačar. Pogačar, no.
Pásmo kosodraviny nesmie chýbať na žiadnom vysokohorskom výstupe. Takže prekonáme ešte toto a sme o chvíľočku na vrchole Lúčna. No a teraz nás čaká pohrebení. Pôjdeme chvíľočku, keď už sme si na ňo vyliezli. Po tejto ceste, takto. To by mal byť Rákoň. A z neho nejak dole do chaty. Do chaty Ťatliakovej. Tamto ďalej potom to by mal byť Volovec. A tam už nejdeme dneska. Možno niekedy na budúce. Inak sledujem cestu jedného chalana, ktorý sa vydal na pacifickú hrebeňovku. Volá sa Filip Hlaváček. Úžasné videá vydáva každý druhý, každý tretí deň. Takže hltám to s veľkým obdivom. A predstavujem si, že som tam ako keby s ním, jak si tak šlape tie neskutočné kilometre, 30-40 za deň bez problémov. No a aspoň dneska sa troška cítim ako on, aj keď to je úplne akože neporovnateľné, ale perfektné. Konečne som na svojich nohách, po svojich nohách idem peknú trasu. Spravím nejaké kilometríky a budem mať dobrý pocit večer na chate. Toto je úžasný pocit. Takto si šlapať po krajinou nádhernou. Jaj, super. Oslobodzujúce. Úžasne oslobodzujúce. Posledný stúpačík nás čaká. No, posledné metríky smerom k Rákoňu. Taká celkom strminka, tento posledný úsek. Tam sa pokocháme výhľadmi a dáme si oddych. Pauzičku. Dali sme to. Najvyšší vrch dnešnej cesty je tu.
boli? Koleno? Ty krče, či čo? Ne, nič. Všetko ok? Je dobre? No. Dodo? Je to v porádku? Tak je dobre. Relatívne, áno. Posledná časť chodníka pred chatou. Vyzerá to tak, že bude v lesíku. Krásnom. Čučoriedkovom. Tak. Myslím si, že dneska to bola túra so všetkým, čo k tomu patrí. Mali sme les na začiatku, alebo respektíve dolinu asfaltovú na začiatku. Plynulý prechod do lesíka. Potom z lesíka sa nám otvorili prvé výhľady. Vyškrabali sme sa na hrebeň. Tam sa tie výhľady vyšpičkovali. A naspäť takouto trasou. Takže nazval by som to taká rozprávočka, rozprávková túrička. Dnešné putovanie západnými Tatrami sa blíži k svojmu koncu, pretože ja vidím chatu. Paráda, dali sme to. Cca 5,5 hodiny nám to trvalo, takže so všetkými zastávkami, stočeniami a pauzami na jedlo sme úplne v pohode časovo. Do večera môžeme sa tu zrelaxovať úplne bez problémov. Krásne jazierko. Malé, ale veľmi krásne. No, tak už tu máme aj večeru s divečkom. Brinzové halušky. Ale je tu jedna sťažnosť, že ich je strašne veľa. Tak odhadujem to na kilo 10. Kilo 10 bez taniera, takže asi to nezjem. Ale vyzerajú dobre. Čo si povedal? Že ja som to zjedol. On preto ledva zjedol, taký je nejaký z toho ščemerený. Takže to znamená, že ja zjem tak 3/4. Táto vyjdú placky. Ty kokčo, pozri, taká nádhera. Môžete si dať každý. Tak, máme tu úsek po raňajkách. Praženička bola fajn, najedol som sa. Ostatní si dali klobásky. Takže sme pripravení. Kávičku ešte dopijeme, kofolku. A vyrazíme na cestu. Lukáš si dal čajík, fajný, horský, tatranský. Byliny nazberali včera, že vraj. Ideme? Takýto bylinkový, krásny. Čo? Tu máš ešte kávičku. Kde? Kde, jo? Tomáš. Tu máš. Kávu si dal. Si objednať. My dvaja, či ideme? Však oni nás dobehnú. Táto už si nahodil prilbu. Modrú. Rýchle. Už je nedočkavý. Máme 8 hodín. Máme vyrátané, že za 4 hodiny by sme mohli byť na chate Zverovka. Tam si dáme ešte kávičku alebo obedík, podľa toho, aký budeme mať čas. A príde pre nás autobus. Toto je ráno. Hory. Amerika. S Páťom nás tam vyfajčili 2 v noci ešte. To si nemal hovoriť na kameru. Pôjdeme okolo rohačských plies z Tatliakovej chaty na Zverovku. Táto to tam už vysvetľuje. Party, čo nás čaká. Takže lúčime sa s chatičkou. Napapkaný, vyspaný, plný energie. Perfektné. Hneď takto od rána v srdci západných Tatier. Úžasné. Noc bola dobrá, že vraj som ani moc nechrápal. Bolo tam pár
pochrapávaní, ale však to bolo pohodičke všetko. Takže celkom dobrá noc aj bola. Všetko OK, na čas sme vyrazili. A túto chlapci už si dávajú, naberajú prvú vodičku po ceste, pitnú. Možno aj poslednú, uvidíme. Hombre, čo na to hovoríš? Romana Tabak pred chvíľu vylezla z toho pletu. Áno. Že ju trafíš kameňom, jak tú labuť. To by taká škoda nebola, jak tej labude. Osviežili sme sa pri plese a ideme ďalej. Úžasný pohľad. Pleso pod Volovcom a úplne naľavo, na ľavej strane ten malý kopček, tam sme boli včera Rákoň. To bol vrch našej túry včerajšej, takže Volovec je ešte o dosť vyššie. Aj Ostrinov háč a potom je tam ešte ďalej aj Plačlivé. No, máme ťažší úsek trasy. Konečne nejaké stúpanie. Lebo Lukáš už frflal, že on takéto ľahké túry na budúce s nami nepôjde, keď to nezačne konečne stúpať. A vyzerá to tak, že sa dočkal. Perfetto. Teraz prechádzame takým ťažším úsekom, šmiklavým, technickým. Kde by sa to mohlo volať, že mokrá dolina. Lebo v podstate ideme ako keby v potoku.
Potok je tu rozvodnený na všetky strany a aj po turistickom chodníku kamenistom. Skalnatom. Tak, tento úsek nás čaká prejsť. No, vyzerá to tak, že ten strmý úsek zostupný máme za sebou. Teraz nás čaká cesta dolinou, prechádzočka po takýto tvar, takýto sklon. Takže už iba nejakú počítam hodinku maximálne na chatu. Takže prechádzame na asfaltový povrch, čo značí, že v podstate už sa to asi moc meniť nebude a pôjdeme takto až k chate Zverovka. Je čas skončiť s turistikou. Podrážky už utekajú. Dodovi sa to už rozletí. Aj. Jak Jofovi, keď sa rozsypali tie topánky. Ale nádherná turistika. Jedna z top turistík, krásne to bolo. Plesá, vodopády, planiny, hreben, proste tá turistika obsahovala všetko, čo má. Tak hlasíme sa do spodnej časti Rohatskej doliny. Už sme prešli rampu. Už je tu tak rušnejšie. Čaká nás posledný úsek chate Zverovka, posledný asfaltový úsek. V podstate sme teraz na úrovni spodnej časti lyžiarskeho strediska Pálena. Juhu! Vyzerá to na úspešný príchod do nášho štart, cieľ, bodu. Chata Zverovka. Sme tu. Dali sme to pohodička. Máme dobrý čas. O 5 minút 12 hodín. Hodinka 15 na autobus. Takže sa môžeme ísť pekne napapať. Spokojný nasadnúť do autobusu. Je to tam.